Ahojte, takže máme tu ďalšie video, o ktorom by som vám rozprávala. Včerajšieho svätého, patron chorých a zomierajúcich, svätý Kamil de Leis, kňaz, zakladateľ rehole Kamilianov. Takže takto by som vám začala a poviem vám o ňom. Bol to vlastne sviatok sa slaví 14. júla, včera, ľubovoľná spomienka. Svätý Kamil sa narodil 25. mára 1550 v Buchianico v Taliansku a v Neapolskom kráľovstve na území dnešného Talianska. A tuto vám ukážem aj jeho fotografiu. Narodil sa v maštali ako Ježiš Kristus zo zbožnosti jeho matky. Vlastne jeho matka mala ešte predchádzajúce tehotenstvo, už ako staršia, ale to dieťa neprežilo, ani sa nenarodilo, takže matka sa veľmi modlila za ďalšie dieťa a myslela, že už ani nebude mať dieťa, ale podarilo sa a bol to zdravý chlapec. Čiže otec bol vojakom a dôstojníkom, matka pochádzala zo šlachtického rodu, prvý syn im zomrel a tak sa matka vytrvalo modlila, takže narodil sa, ale zomrel. Tá mala takmer 60 rokov, vzorne sa o neho starala, od malička ho viedla k kresťanskému životu, kresťanské zásady mu vštepovala. Keď mal 13 rokov, zomrela. Kamil všetko zanechal, dal sa na rytierský život, začal čítať rytierské romány, hrať kocky a karty. Čiže tam bolo čo to volá dneska, hral automaty a teda gambler bol, začal čítať rytierské romány a keď mal 19 rokov, rodil sa na vojenskú dráhu, spolu so svojím otcom sa išli prihlásiť do služieb na ceste do Benátok, však obaja ochoreli a otec zomrel. Kamil chcel pokračovať v ceste, ale začal krývať, rozmýšľal čo ďalej, mal otvorenú nohu a vo Fene stretol dvoch františkánov, ktorých spozoroval, ako pokojne a sústredene sa správajú. Veľmi ho to oslovilo, rozhodol sa, že vstúpi k františkánom, zašiel do kláštora svätého Bernardína v Aquile, kde bol Dianom jeho strýko. Ten však nechcel prijať jeho chorú nohu a tiež si myslel, že jeho rozhodnutie je neuvážené. No, ale Kamil teda v marci 1570 nastúpil ako ošetrovateľ do nemocnice svätého Jakuba v Ríme, kde si zároveň chcel liečiť nohu. Hoci nie celkom doliečený, koncom roka sa zase dostal k vojsku a 3 roky zostal v službách Benátskej republiky, potom ťažko ochorel a nemohol sa zúčastniť viacerých bitiek s tou nohou. Koncom roku 1574 bol vojska prepustený, jediný majetok, ktorý mu zostal, boli šaty, čo mal na sebe, a tak musel žobrať. A v novembri mu ponúkol prácu staviteľ kláštora kapucínov a Frondík, nebol to ľahké, ale prijal to. Zaujímal si, že znieť, ako bude môcť opustiť túto podradnú prácu a pôjde znova k vojsku. No, ale nestalo sa tak. Nasledujúci rok ho dotkla Božia milosť. Guardian kláštora v Castel Giovanni, kde bol raz pre víno, mu rozprával o krátkosti života na zemi,
o večnom živote a dal mu dobré rady, ako víťaziť nad pokušeniami. Na spiatočnej ceste do Manfodry sa rozhodol zmeniť život. Požiadal vstup ku kapucínom, mal vtedy 25 rokov ako reholník, bol veľmi horlivý. Krátko predtým, ako mal zložiť sľuby, otvorila sa mu stará rana na nohe, bol nútený odísť do Ríma, do nemocnice svätého Jakuba, aby sa znovu liečil. Keď sa cítil zdravý, vrátil sa do rehole. No rána sa znova otvorila, že mal to veľmi ťažké tento život, tak išiel zase naspäť do Ríma, v nemocnici ho poverili vedením hospodárstva, svoju prácu vykonával tak zodpovedne a svedomito, že sa mu podarilo obnoviť poriadok a zabezpečil dobrú opateru chorým. Veľa sa rozprávalo s chorými i ošetrovateľmi. Pomáhal každému, koho stretol, kto to potreboval. Ešte dvakrát sa pokusil o vstup do rehole svätého Františka. No pre chorobu ho odmietli. V auguste 1580 sa rozhodol zhromaždiť okolo seba ľudí, ktorí by sa starali o chorých, nie za plat, aby z lásky k Ježišovi sa oni starali. Po dlhej modlitbe a pôste si vybral 5 náboženských ošetrovateľov a povedal im svoj plán. V jednej izbe, ktorú premenili na kaplnku, sa spoločne modlievali a radili sa, ako zlepšiť prostredie a starostlivosť o chorých. Ako poznávací znak si zvolili Červený kríž, Boh však dopustil na neho skúšku. Čiže Červený kríž na chrbte. Kamilovi neprajeníci ho začali osočovať pre predstavenými nemocnice. Tí rozkazali ich izbu zničiť. Zarmútený Kamil sa však nevzdal, kríž si zobral do svojej izby a dlho sa modlil. Dostal videnie, ako si Kristus osvobodil ruky z kríža a sklonil sa k nemu, aby sa ho objal a povedal mu, aby sa ničoho nebal, aby vytrval, že oni bude s ním. To isté sa opakovalo aj cez deň. Kamil povedal o tomto svojim spolupracovníkom a spolu začali zhromažďovať v nemocničnej kaplnke a pokračovali vo svojej činnosti. No a toto bolo jeho život a sa tam aj rozšíril mor a hlad v Ríme. Kamil s bratmi neúnavne pomáhali, pričom viacerí z nich sa nakazili a zomreli tiež. V roku 1607 cítil sa už, že nevládze, na jeho žiadosť sa zvolil nového generála. On sám nasledujúce roky venoval službe chorým v Neapole, Janove, Miláne, ale najmä v Ríme. Upratoval po stebe, obezoval rany, samé podradné činnosti robil, vyslovoval sviatosti. Tomu pripájala pokanie, pôst, modlitby na kolenách. V roku 1612 až 1613 navštívil domy v Zúrach a Lombardsku. Po návrate do Ríma cítil veľkú únavu a blízkosť smrti. Dňa 14. júla 1614 ako vopred oznámil s krížom v ruke posledný krát vydýchol. Jeho pohreb bol triumfálny. Každý, kto bol prišiel sa rozlúčiť s otcom chudobný, pochovali ho v chráme svätej Magdalény, pri ktorom sa nachádza materský dom rehole. Doteraz sa uschováva medzi relikviami jeho srdce a noha, na ktorej majú ránu. V kaplnke svätej Magdalény je vo veľkej úcte ukrižovaný, ktorý je k nemu zázračne prehovoril. Na jeho príhovor sa udial veľa zázrakov počas jeho života a smrti. Na zasvetenie bol vyhlásený za svätého 1746 pápežom Benediktom XIV v roku 1886 bol pápežom Levom XIII spolu s Jánom Boha vyhlásený za patrona chorých a nemocníc. Čiže toto je niečo o svetom Kamilovi. Takže ja by som vám chcela poďakovať, ak ste si video pozreli a prajem vám pekný zvyšok dňa. A odoberajte nás, dielajte nás, dávajte páči sa mi to a napíšte do našich komentárov, čo by ste chceli ešte počuť o nejakom svetom alebo o kom alebo o čom.
ak to bude možné, aj ak to bude v našich oných, ak nájdeme dostatok informácií a takýchto, a ak budem o tom vedieť povedať niečo, tak to poviem. A toto ma veľmi zaujalo, lebo včera sme boli akože na omši a veľmi ma to akože tento svätý zaujal. Tak ahojte, a títo cistiári, to sú cistiári svätí, teda rehola, tak to sú hlavne v tejto neviem, či vo Francúzsku sú, ale v Taliansku sú veľa rozšírení títo. A oni sa týmto venujú, týmto chorým. Takže toto by bolo všetko. Ahojte.